Takže čus, milí diváci, já vás vítám u historicky prvého videa na mojom novom kanále. Je to teda video z Minecraftu, hrajeme Minecraft 1.8, není to už beta, je to niečo a neviem na čo je toto. Husté. Běh občan. No, takže tu máme nějaké ty. Takže máme tu Johna Smitha a my si vyděláme New World. Takže pár z YouTube. Jdeme survival bonus české. A generujeme. Takže týmto by som chcel začať moju úplne prvú Minecraft sériu single player. Možno sa tu niekedy objaví nejakých hostov, už bude multiplayer, ale bude to stále z tohto sveta. Budem sa snažiť tu hrať úplne normálne. A teraz mám momentálne fakt. Už sa nechám to chvíľku vygenerovať. Kravy. No momentálne mám Steva. A keď to asi možno vidíte, lebo nemám to, mám pripojenie na internet. Ešte lag, ešte sa to generuje. A už to začína byť ono. No inak. Ja neviem, tie klasické začiatky to poznáte, to si videli mnoho youtuberov, let's playerov, ocikovo. A ja asi sa najskôr narobím, on nemáme, normálne. Poviem vám ešte tak, že písmo budem používať iba v jaskyniach, v dolovaní, lebo vážne pri nejakej láve nebude ani to, že nejaký debilko príde a urobí takže tak. Ako ty kráľovská. Máš 7 meska. A tu je hneď púšť, to znamená nejaký keramik alebo také veci. Fajn, mám že asi nalovím 8 na brnko. Máme jaskyňu. Potom tento Android není stexturovaný, pretože toto je pack na 1.7.5. Na 1.8 som si ešte nestiahol, ani sám do toho nechce. Ako môžete vidieť, tak tie packy fungujú. Zavri dvere. No, hneď potom to budem točiť určite druhý part, možno aj tretí. To sa ešte nevie. Je to tam. Nežer to teraz. Lebo. Nechcú padnúť kože. Spávu. Hurá, máme 8 koží. To sú celé krajiny. Teraz by sa nám šikli ovce. A keby nejaké zvuky pozadí, tak je tu môj brat. Nebude sa zdraviť nič. Hajzel. No. Ja neviem, na čo sa vrhnúť, či najskôr nájsť ovečky. Ale asi pôjde na tie ovečky, lebo dolovať sa mi hneď na začiatku nechce. Tu budem popýtať nejak off-screen. Super, ten už počujem, že môžem. Musíme si nadopovať nejaké sekundy, lebo by som chcel bývať nejakom, neviem. Mohli by ste mi napísať do komentárov, že v čom by som mal bývať. Aj toto dravo si vezmeme. Raz som mal môj single player svet na tomto počítači a nemám už jeho zálohu, lebo som kompletne resetol. Ale býval som tam na strome a úplne som si s ňou robil takú tu. Vieš, ktorý myslím drakonie? Tak to bolo. No. Inak, ktorý ma sledoval na starom kanále, on tak vedeli, že som mal rôzne lagy streskové. A no teraz je to mnoho lepšie. Chvíľka ticha, to paká. Ten ďalší pumpkin. Nie to ten.
Máme pár kostky na nule. Ako vždy. No. Si asi pôjde nakopať kopu a... Mal som tu návštevu a zmizla, tak som rád na pochopenie. Idem si nakopať kopu, ale idem asi ešte a nechci sem robiť jamu. A vlastne aj tak, no, má ešte čas. Než sám dojdem. Inak chcel by som robiť, doplakať táto vlastne. Je tu kopu. Chcel by som robiť delete. Chcel by som robiť videa, kde bolo čo najmenej strihov, vlogy, načítané. To fuck. Pusto. Hlavne si pobral, svetnými. No. Vanila. Tam je to husté to type. Tam na boku úplne. Type, teraz tam mám grass proste. Teraz nie je nejaký kobo. Kobo. Stone. Takže táda je to vlastne husté. Diorit. Je dobré, že to pridajú do Minecraftu ako plášť. Lebo nechcel som používať taký ten mod. Neviem, niečo s tým. Čo ti niekoho ukazujú? No, je to... Fú, no. Tak. Že sa natočím na 2 diely a určite sa v tomto diele nestihnem rozlučiť, lebo nemám úplne zmaknutý ten čas. A tak. Dúfam, že teda nahrávam audio všetko a že bude normálne video, konečne normálne video. A hneď potom to teda idem točiť part 2. Alebo part 2, no. No tak si urobíme tú putnejsku. Neuvidíme to ešte, dokiaľ natáčame. Piecť meso. Nakopať ešte. Tu by som mohol od začiatku zostať tak prvú noc. Inak potom určite nemusíte sa bať, budem hrať aj modpacky, to sa nemusíte bať. Ja mám vážne tých modpackov veľa, medzi nimi bude aj Future Craft a tieto blbosti, absolútne nechcem. Úplne vážne toho bude veľa, takže tak. Tu máme pickaxe. Inak budem točiť aj z multiserverov, multiplayeru. Ja som si dal taký Minecraftu. Teraz neviem. Aha, tak dobré. Ticho. Ešte obmiesím vám okno. Ešte tu video setting brighter. Dobre, tak. Ty si skočím hore pre nejaké uhlie. Ja absolútne neviem hrať. Inak keď niečo tak úplne začínam s Minecraftom. Hrávam mu iba 4 roky asi. Iba. No. Neviem, ak sa tam dostať, nechcem to podľazem iba. Hold. No. Inak potom budú aj let's play z hier ako napríklad, teraz ma nič také nenapadá, World of Tanks, Drakensang a takéto veci. A to bude fakt, že pecka, pretože na vodku už nie som taká láma, keď tam mám 2 desiny, teda 2 deviny. A desinku. Áno, mám ju vyskovanú. Možno budem hrávať občas aj s brachom chatu, ale pochybujem. Pokiaľ budem mať aspoň na sminku, tak hej no. A 5 alebo 6? Nie. No to by si šel s desinami.